Volám sa Roman Mojš, pracujem ako lektor školiteľ asi 15 rokov. Mojou dominantnou témou sú školenia týkajúce sa rozvoju komunikačných zručností, asertivity, konfliktov a podobne. Okrem toho, ako 12 rokov pracujem ako supervízor v pomáhajúcich profesiách a trošku aj ako coach. Ja keď som si hľadal odpovede na túto otázku, tak som prišiel na to, že všetko. Mne to príde ako kľúčové, keď ten človek ako osobnostne je nejako vybavený, stabilizovaný, pretože to môže vplývať na náladu, odbúravanie nejakého stresu účastníkov. Už len také rokovanie o tej zákazke, ako si ju dohodnúť a podobne. Čiže myslím si, že to je tak akoby jeden z najkľúčovejších faktorov, ako sa tomu lektorovi môže dariť. Čiže to má presah do predprípravných fáz, prípravných, výkonových priamo už v lektorskej práci. Naozaj veľa to zasiahne. Ja si myslím, že kľúčovým predpokladom pre prácu lektora je jednak tá odborná zručnosť, byť doma v tej téme, ktorú školím, a za kľúčové považujem takú nejakú osobnostnú výbavu, ktorá ho k tej práci nejak predurčuje. Hej? A napadá mi k tomu napríklad už len taký základný pojem, ktorý sa mi v tom objavuje, cítiť takú človečinu a mať rád ľudí. Hej, že chceš pracovať s ľuďmi, musíš s ním mať nejaký vzťah. Ako neviem si predstaviť lektora, ktorý by sa trápil v tom, že má robiť s ľuďmi. Hej, že nebol by v tom asi autentický, nemal by sa ani on v tom dobre. Takže podľa mňa toto je základ. Mať rád ľudí a byť s nimi, užívať si s nimi ten proces toho ako sa učia a tak ďalej. Hej? Pomáhať im objavovať, to je podľa mňa také, ja to nazvem človečina. Podľa mňa medzi tie pracovné predpoklady rozhodne patrí to, aby ten človek bol odborne doma. Je to fér, ľahšie sa mu dýcha, čaká ho tým pádom menej prekvapení, keď sa nejaký účastník pýta na nejakú tému. Čiže rozhodne sa prihováram na to, školme to, v čom sme doma a čomu rozumieme, a nie len čo si myslíme, že tomu rozumieme. Čiže to je podľa mňa kľúčové. A jasné, dali by sa hľadať ďalšie, ktoré nejakým spôsobom tú profesionalitu zdôrazňujú. Ja neviem, poctivá príprava, schopnosť jednať s ľuďmi, dokázať zvládať nejaké náročné situácie, lebo tie sa stávajú, to školenia. Takže odbornosť, no a potom tie osobnostné nejaké zručnosti. Ja myslím, že dobré vlastnosti pre lektora pre budovanie klímy a nálady sú rozhodne komunikatívnosť, čiže taká asi jemná extroverzia by tam mohla byť prítomná. Drobný exhibicionizmus lektora, že nemá problém sa pre tých ľudí postaviť. Podľa mňa veľká dávka empatie a porozumenia tomu, čo sa s náladami v tej skupine deje. A to sa odvíja aj od takej odbornej zručnosti vedieť asi, ako tá skupinová dynamika beží a tak ďalej, že čo môžem kedy. Humor, to vnímam ako jednu z kľúčových vlastností, ale taký ten prirodzený, nie na silu. A myslím si, že toto, keď ten človek má, tak má dobrý základ na rozvoj tej zručnosti, budovať tie vzťahy v skupine a nejak ten kolektív stmelovať, aby spoločne niečo tvoril. Podľa mňa tie základné charakterové črty, ktoré by mohli lektora vystihovať, a čo si myslím, že aj z mojich skúseností, čo ľudí oslovuje, je, keď je ten človek autentický, na nič sa nehrá, proste to takto má, tak to si myslím, že ľudia veľmi rýchlo vedia prečítať, keď je uvoľnený. A potom samozrejme zaradil by som tam aj také vlastnosti ako dochvíľnosť, a podobné, že ukázať tým ľuďom, že to, na akej téme s nimi pracujem, že tou témou aj naozaj žijem. A tam nech už si každý lektor dosadí to, čo tam potrebuje mať. Čiže podľa mňa kľúčové je, aby bol uveriteľný.